Čaute, dneska sa nám dostala do rúk nová GoPro Hero 4 Session, na ktorú sa pozrieme. Nová GoPro zmenila tvar a je strašne malá. A je to takáto kocečka. GoPročka je vodotesná sama o sebe, čo je úplne super. A má jedno tlačítko na zapínanie a natáčanie a druhé tlačítko na Wi-Fi. Takže zatlačím. A ja už idem natáčať. Nová GoPročka má dva mikrofóny, takže zvuk by mal byť dobrý. Má najvyššie rozlíšenie 1440p a na 720p dokáže natáčať 100 fps, čiže môžete si videjko pekne spomaliť. Čo sa týka fotiek, je to 8 megapixelové rozlíšenie alebo 5 megapixelov a vtedy vlastne máme užší záber. Čo sa kvality obrazu týka, tak ja si myslím, že na to, aké je to malé zariadenie, je to celkom v pohode, ale pre náročnejšieho užívateľa odporúčam radšej GoPro Hero 4 Black Edition alebo Silver Edition.